Čaute, vítajte pri mojom novom videu a dnes si ukážeme unboxing fotoaparátu Nikon Coolpix L31. Takže zase tu je so mnou môj bratranček Tobias, pozdrav fanúšikov. Ahoj. No, tak dnes si ukážeme. Stálo má 60 eur, je to digitálny fotoaparát. Stálo má 60 eur. Z Elektrodomu v Poprade, bolo akurát v predaje. No, máme tu tomu návod, ale ja som už jeden taký fotoaparát mal, no tak nepotrebujem nový. Máme tu USB kábel. Takýto kábel. Neviem, možno, že má pol metra. Neviem, možno. Tak, dáme ho tu. Potom tu máme fotoaparát, to je to najhlavnejšie. Počkej to. Takže Nikon. Mám k tomu aj šňúrku zavesenú, no. Tu sa dávajú baterky a jedna pamäťová karta. Pamäťová karta. Kuba, ještě koľko stojí ten nôta? 60 eur. To koľko stojí? No, máme Kingston, 8 gigov som zdal. 8 giga, no. Môžete vidieť, neviem, čo vidíte. No, je to oveľa. Nerob to by 8 giga, takže to sa dáva toto. Potom tu by mali ísť baterky. Zavrieme. Vyskúšame, či to ide. Ide to. Si. Ide. Dobre, to je dobré, že ide. No, takže mám foťák. Za 60 eur, to je podľa mňa dobré. Mám k tomu ešte aj darček, pozdru som vám zabudol povedať. No, ukážte, aký má blesk. Má to aj blesk. Potom tu má ukladanie fotiek. Už tu. Tu má ukladanie fotiek, tu má fotky. Má 20-minútové nahrávanie. Tu hore sa to nahráva. Takže tešte sa na dobrú, teraz ospravedlňujem sa za zvuk, kvalitu, ale keď už budem kamerovať s tým, tak to už bude jednička. Má to 16,1 megapixel, 5x zoom, no, čo dodať? Tu s tým sa to približuje, tu fotíte, tu sa to vypína a objektív sa sám zatvára. Aj otvára. No, takže dnesného videa to bolo všetko. Ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like, zanechajte like a po prípade odber. No, takže Tobias, poď sa pozdraviť. Povedz ahoj. Ahoj, ty si ťažký. Ahoj. Tak, čus. Jo.